súčasnosti veľa ľudí na svete verí v Boha. Tiež je veľa ľudí, ktorí hovoria, že vedú také veľké skupiny ľudí. Avšak v Biblii je napísané, že v posledných dňoch bude veľa ľudí, ktorí budú drancovať a zožierať duše klamstvom. Biblia opisuje týchto ľudí ako slepých sprievodcov. Mnoho falošných prorokov, ktorí nepoznajú svoju budúcnosť, vedie mnoho duší do jamy smrti. Pozrime sa na knihu Matúš, kapitola 15. Nechajte ich. Sú slepými vodcami slepých. A keď slepý vedie slepého, obaja padnú do jamy. Toto je učenie Krista. Sprievodcovia sú slepí a tí, ktorí nasledujú, nevedia, kam majú ísť, ale kráčajú neurčito. Toto je realita sveta viery, ktorý majú ľudia v dnešnej dobe. Keď dnes stretnete nábožných ľudí a počas kázania hovoríte o pase, niektorí sa pýtajú, je to v Biblii? Hoci navštevujú cirkev po celé 10 ročia, nepoznajú pasu, Melchizedechov poriadok ani proroctvo o kráľovi Dávidovi. Nevedia, čo je Urim a Thumim, ani čo predstavuje svätyňa a svätyňa svätých. Keďže majú tento druh viery, nemôžu prijať spasenie v budúcnosti. Majú nejasnú predstavu, že môžu ísť do večného nebeského domova len vierou. S takým nepochopením slepo hľadajú Boha. Preto nemôžu žiť spravodlivý život. Môžu ísť do nebeského kráľovstva? Ak veríme v Boha, nemali by sme dostať spasenie a ísť do nebeského kráľovstva. Viera, ktorá nemôže viesť do neba. Aké hrozné by to bolo? V tomto ohľade sme veľmi vďační, že nás Boh nenechal slepých, ale dovolil nám vidieť pravdu, ktorá nás vedie do nebeského kráľovstva. Mali by sme ďakovať nebeskému Otcovi, ktorý nám otvoril oči a srdcia, aby sme sa mohli stretnúť s naším duchovným Otcom a duchovnou Matkou.